Po nútenej pandemickej prestávke sa opäť k slovu dostala Martínska zimná liga futsalu. Odštartovala v lani 17. novembra a rozdelená bola do 18 kôl. To posledné prebehne túto sobotu, no v športovej hale na Podháji sme víťaza spoznali už v stredu neskoro večer. Alebo teda víťaz bol známy už v predstihu, keďže ako si bambariaci povedali, po zisku prvenstva v jarnej i jesenej časti Mestskej ligy malého futbalu urobia všetko pre završenie výbornej sezóny. A tak sa aj stalo. V stredu si z rúk hlavného organizátora Dušana Štrbáka prevzali víťazný pohár. Dobre, čestím. Gríšovi. Sme veľmi radi, že sa nám podarilo vyhrať aj túto zimnú súťaž. Ambície boli teda také, že aby sme hrali o špicu, ale na základe už tých prvých výsledkov bolo zrejme, že teda by sme mohli ašpirovať aj na to prvé miesto. Mrzí ma, že v nejakom štvrtom kole sa nám zranila naša jednotka Danko Nebožka, ktorý už nakoniec nezasiahol ani do tohto kolotoča, ale super ho zastúpili Tomáš Machovič a Aďo Žilák. A nakoniec sme si to vybojovali nejaké 4 kola pred koncom, už bolo potvrdené, že sme majstri, takže už to sme si tak v pohode dohrali. Bambariaci to mali teda výborne našliapnuté od samého začiatku a hlavne v prvej polovici súťaže nenašli premožiteľa. Nakoniec, ale ako sa hovorí, prišiel na psa mráz a aj oni 3-krát okúsili prehru, vrátane ostatného zápasu proti ambicióznej partii Kolonka, ktorej podľahli 2-3. Chceli sme sa rozlúčiť samozrejme víťazstvom, aj keď v tomto zápase už o nič nešlo, my sme boli prví, Kolonka bola tretia, ale bol to taký pohodový zápas a chceli sme si to hlavne užiť a už ako to dopadlo, tak to dopadlo. Ten dnešný zápas bol zrejme pomerne vyčerpávajúci, keďže naozaj nemali ste nikoho na striedačke. Áno, no prišlo nás vlastne presne dneska, aj keď sme mali hráčov, ktorí boli zranení, ale nemohli nastúpiť, takže bola to taká behačka, ale takéto zápasy ja si veľmi užívam. A super hral tiež veľmi dobre a gratulujem k dnešnému víťazstvu a potvrdeniu 3. miesta. Obhajovali sme v podstate víťazstvo, titul. Bohužiaľ tento rok sa nám nepodarilo obhajiť, skončili sme na 3. mieste, ale vzhľadom aj k niektorým absenciám, ktoré sme mali v mústve, tak si myslím, že to bol celkom pekný úspech a chlapci, čo tu boli, tak odozdali maximum na ihrisku, takže globálne sme spokojní. Ja musím povedať, že v 3 roky sa nehralo, ale za mňa to bol asi najlepší ročník. Bola účasť dobrá, týmy boli dobré, dá sa povedať, že rozhodcovia tento rok zvládli vynikajúco, nemali sme skoro žiadny problém, ale vždy sa nájde niečo, ale uznávam, že chalani fakt odrobili dobrú robotu. Chcel by som vás poďakovať za účasť v zimnej lige v ďalšom ročníku. Som rád, že tento ročník prebehol, myslím si, korektne. Ja si myslím, že túto súťaž, tá sila bola hlavne v ofenzíve, pretože keď sa pozrieme na to naše skóre, tak sme nastrieľali v priemere nejakých 8 gólov na zápas a to nás zdobilo vlastne takmer v každom zápase. Chalani ako sa zišli v dobrej zostave a keď nastúpili hlavne tú prvú polovicu po kope, tak to bolo vidno, že fakt akože to bolo radosť pozerať, keď tam spomeniem Juraj Valašek, Tomáš Kucej, a tí chalani, ktorí hrávajú Nike Superligu, to bolo vidno, že Kubo Kračmer, to bola zohratosť, to dlho som nevidel tak dobre hrať tým. Ale musím pochváliť aj Belasich, ktorý, kým sa im nezranil Kulích Peťo, čo je vlastne dvojka Erika Feriančika z Nike Superligy, tak ten ich držal tú prvú polku neskutočne, zákroky super a oni išli vlastne. On ich držal a oni ťahali a vyhrávali. Zranil sa chalan a tie výkony mali troška kolisavé, ale to druhé miesto si uhájili. Zimná liga je veľmi atraktívnou súťažou, ktorej sa s obľubou zúčastňujú bývalí, ale aj stále aktívni futbalisti, ktorí ju považujú za výbornú prípravu na nastávajúce súťaže. Jej ostatný ročník zbilancujeme, ale aj plány do toho ďalšieho prinesieme už v útorok v našej relácii zo športovej kuchyne.